Toto je asi jedna z najviac šťalených a najviac dramatických kariér, ktorú som odohral. Fakt, odporúčam toto video sledovať do konca, lebo riadne hroty sa diali. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Uči si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Takže my sme skončili vlastne v januári. Sme v januári, čo nás tu čaká nasledujúce, tak vlastne viem, že tuším máme Liverpool. V super pohári máme Atletico, potom tu máme Barcu. Potom Liverpool v Lige majstrov. Takže bude to krúte dneska. V tabulke sme druhý, bojujeme o La Ligu a otázka je, či vieme niečo spraviť v januári. Máme na rozpočet 15 miliónov eur. Ja by som reálne navrhoval, že možno by sme predali nejakého stopera a skúsili priviesť niekoho trošku lepšieho stopera. Konkrétne by som sa skúsil možno zbaviť buď Diakhabiho alebo Paulistu. Diakhabi by nám mohol zarobiť nejakých 20 mega a kúpili by sme za nejakých 35 miliónov nejakého lepšieho stopera. Čo poviete? Jo, takže odhlasovali ste, že Diakhabiho mám skúsiť predať. Takže dáme ho na transfer list a snaď príde nejaká ponuka za nejakých 20 mega a tým pádom nejakých 30-35 miliónov by sme mali na nejakého snaď trošku lepšieho stopera ešte. Pozri free agentov? Môžem. Okay, čiže EZK, Koke. Chlapci? Tak toho by som bral možno. HT Boer teoreticky do rotácie? Ako dostal som nápad, ľudia, let me cook. Čo keby predáme tohto Folkiera, nahradíme ho HT Boerom a čo keby predáme napríklad Guillamona a nahradíme ho Kokem? A kúpime poriadneho stopera. Áno alebo nie. Koke nahradíme Guillamonom. Už hráme aj tak iba jednu polovicu sezóny, takže neriešime nejako vek. Koke in, Guillamon out, Hateboer in, Henten out. A kúpime za peniaze nejakého stopera poriadneho. Dobre, tak toho dám na transfer list. Skúsime ich predať. Chvíľku posimulujem a pôjdeme to kúpiť. Máme tu zápas proti Villarealu vonku. Dám asi túto zostavu. Sú všetci oddychnutí. Takže poďme na to. Prvý zápas dnes, v ktorom neúspejeme. Ben Yedder majú lobotku. Tá krysa jedna, kámo. Prišla nám veľká ponuka na Fabiana Ruiza, ale to nebudem robiť. Ruiza si nechám, to je kvalitný hráčik. Skôr predáme toho druhého. Každopádne Diakhabiho ideme vyjednávať. Snad dokážeme od Dortmundu získať nejakých 20 dačo miliónov. Skúsim to neprehnať, dám im, že 24,5, čo by mohlo byť v pohode. A je to tam. Takže za 24,5 milióna možno dokážeme predať toho Diakhabiho. Toho budeme chcieť potom nahradiť nejakým poriadnym stoperom. No a dobre, ja idem skúsiť asi poistiť toho Kokeho. Dobre, ideme po Kokeho. Ideme ho skúsiť podpísať, lebo to je proste taký kvalitný hráč, plus môže hrať SDZ-ko, toho si proste nemôžeme nechať uísť. Toho musíme skúsiť podpísať, nech nám ho nikto neuchmatne. Bude chcieť minimálne dôležiť. Striedajúca rola je aj spokojný, hej, no tak paradička. Tak super, tak ani nebude nejak vyplakávať, že nehrá dostatočne alebo dačo. Super, do rotácie absolútne nádherný. Skúsime to urobiť nejako takto napríklad s Platom. A je to tam. Koke, vítaj v klube. Let's go. Parádna posila zadarmo. Absolútne parádna. Nečakal som, že v januári tu bude takýto hráč. 82 rated, DZ môže hrať, takže paráda. Čiže môžeme skúsiť predať toho Guillamona, ktorý je tuším 80 alebo 81 rated. A skúsime proste potom investovať peniaze do nejakého poriadneho stopera a to bude náš január podľa mňa vybavený. Ďalšia ponuka na Diakhabiho. Skúsim opäť nejakých 25 miliónov vypýtať. Jop, OK. Uvidíme, kam prestúpi teda. Možno do Dortmundu skôr. Každopádne, Koke prichádza do klubu a Paulista odíde po sezóne ako voľný hráč. To nás už netrápi, nepredĺžoval som mu zmluvu, lebo budúcu sezónu už hrať nebudeme. Každopádne, tu je tá ponuka na Guillamona. Takže Guillamon, máme tu ponuku, skúsime nejakých 28 miliónov z neho získať, to bolo úplne top. Takže skúsim takto dať proti ponuku, že 28 a uvidíme, čo na to povedia. OK, vyzerá, že sa moc nechcú hnúť. Skúsime 27, uvidíme, čo na toto povedia. 22,1, Nemá náhodou on nejakú krátku zmluvu alebo niečo, lebo málo nám za neho chcú dať. Dám 26,5, pravdepodobne odmietnú. Jo, ja sa musím ísť pozrieť, či on náhodou mu netreba predĺžiť zmluvu. A zmluvu nemá krátku. OK, tak skúsime ho predať za nejakých 25. Dobre, čiže do Dortmundu nepôjde Diakhabi, takže možno pôjde potom do toho druhého klubu. OK, opäť je tu ďalšia ponuka od Getafe tentoraz. Opäť skúsim nejak 25,5 vypýtať. Skúsime dať takto ponuku. Dobre, 25 miliónov. Hovorím, je nám jedno, kam pôjde, len nech niekam ide. No a dobre, poďme toho Guillamona teda skúsiť fakt aspoň za takých 25. Skúsim zase 28, čo je asi dosť. Jo. Vyzerá, že nám fakt nechcú dať za neho veľa, čo je také zaujímavé. Dobre, vyskúšam nejakých 26,5. Jo. Dobre, tak skúsime 24. Ani za 24 miliónov ho neviem predať. Prečo? Nekončí mu zmluva, je mladý, má dobrú hodnotu. Absolútne nerozumiem, prečo nám nechcú dať veľa za neho. Každopádne, poďme urobiť túto zostavu. Dám možno Kokemu debut. Tak to by to asi mohlo vyzerať. Čiže toto bude naša základná zostava. Proti Žirone potrebujeme vyhrať, lebo posledný zápas sme prehrali proti Villarealu. A vyhrali sme našťastie 1-0 Paulo Dybala. Pekne.
Jo, vyzerá, že Diak Habi odchádza do Hoffenheimu za 25,4 milióna eur, takže to nám vlastne bude financovať toho nového stopera. No a otázka je, či dokážeme predať teda aj toho Diguilele. Takže máme dve ponuky, 22,6 od Wolves, vyskúšam im dať proti ponuku nejakých 26,6. No proste nám nechcú dať veľa za neho. Dáme 25 proti ponuku, no tak poďte, ty kokos. Dobre, dám 23,5 a kámo, toto už musíte akceptnúť. Neuveriteľné. Viac ako 22,5 či koľko nám proste nedajú. Dobre. Tak máme tu ešte ponuku od Frankfurtu. Veľmi málo. Dobre, skúsim proti ponuku iba 25 miliónov. 21,9. Super, provízia, tešíme sa hrozne. Dobre, no, tak sa nebudeme naťahovať. Neviem, prečo nám nechcú dať za neho viac. Čakal som, že trošku viac z neho vytrieskame. Každopádne nebudeme sa tam už babrať o nejaký 1,2 milióna. No a uvidíme, snad sa predá, nech môžeme čo najskôr kúpiť stopera poriadneho. Máme 36 miliónov plus on sa predá, jo. Budeme mať takých 50 miliónov ľudia. Každopádne, máme tu super pohár, ďalšia trofej, ktorú môžeme získať. Poďme na to, proti Atletiku Madrid. Dybala je unavený, takže toto bude naša základná zostava. Najlepšie, čo môžeme ponúknuť a poďme skúsiť vyhrať nejakú tú trofej. Super pohár proti Atletiku Madrid. Bohužiaľ prehráme po predĺžení až. Vypadneme, takže bohužiaľ super pohár sa tento rok nebude konať. Každopádne, no nič. Je to tu. Vyzerá, že ten Guillamor, či jak sa volá, Guillamon, sa predal za 22,5 milióna do Frankfurtu. Tým pádom nám zostáva na nového stopera rozpočet 56 miliónov eur. Škridiar, ten bude drahší, chlapci. Pozriem sa, ale určite nie. Ty kokos, akože veľmi tesne by... Nemyslím si, že by potom vyšlo na platy. Kim Min-jae. Ok, na Kima by malo byť. To sa mi páči celkom. Kim sa mi páči, na neho by malo byť. Alaba nebo Rudiger. Pozriem Alabu. No, na neho by bolo, chlapci. A vie hrať aj ľavého obrancu. Alaba vyzerá slubne. Alaba sa mi celkom páči. A Rudiger ešte, ok, pozriem ho. Lebo nepotrebujeme mladého obrancu, ľudia. Už budeme hrať iba jednu sezónu. Teda už iba polovicu sezóny. Takže nehľadáme mladíka. Dám asi hlasovanie. Vyzerá to buď na Alabu, ktorého by sme mali vedieť byť schopní priviesť, alebo tam hlasujete ešte Virgila van Dijka, ktorý bude, nemyslím si, že na neho vyjde, ale môžeme to minimálne skúsiť. Takže odhlasovali ste Virgila van Dijka, ideme to skúsiť ako prvú vec. Skúsim 50 mega, chcú 63. Jo, na neho nebude, chlapci. Tak počkaj, ale neviem, či podľa mňa nám nezostane na platy. Nezostane na platy. Podľa mňa Virgila van Dijka nebudeme vedieť podpísať. No way, kámo, sleduj. No tak toto konec, chlapci. Tak to není šanca, podľa mňa. No, není šanca, boys, bohužiaľ. Bohužiaľ, toto je max, čo vieme ponúknuť. Bonus mu neviem navýšiť. Čiže takto, hej, by ste to skúsili. Skúsim. Nope. Chýba nám kúštiček. Bohužiaľ nám chýba kúštiček, ako môžete vidieť. Môžem skúsiť ešte sa pohrať s týmto. Posledná šanca asi už iba toto spraviť, čo poviete. Tak to skúsim. Dobre, no. Tak poďme to vyskúšať. Je to tam! Je to tam! Ty kokos, kamo, máme 0 eur do stola, doslova. Nečakal by som, že by sa nám podarilo fucking Virgila van Dijka priviesť. Privádzame ho inak od rivala, od FC Barcelony, kde hral. No a 88 rated Virgil príde poťahať na poslednú polovicu sezóny. Bude hrať proti svojim starým spoluhráčom v Liverpoole, keďže ten sme dostali v 8 finále Ligy majstrov. No a máme doslova 0 eur, chlapci. Takže Virgil, vítaj v klube, sme na mizine. Ale máme Virgila, let's go. Dobre, no, tak solidná prestupová čiastka, solidné platy, všetko. Fajn. Každopádne stoperskú dvojicu máme teraz fakt parádnu. No a dobre, uvidíme, či sa ešte predá ten Folkier. Ak by sa predal, tak asi pôjdeme po Hateboera ako voľného hráča. No a hneď ďalší zápas máme proti Barcelone. Čorli sme im Virgila van Dijka a doslova hneď ďalší zápas máme proti Barcelone. Toto je asi naša najlepšia zostava, čo môžeme postaviť. Poďme na to, Barcelona v La Lige, extrémne dôležitý zápas. Kiež by sme dokázali vyhrať. Je to tam, Virgil van Dijk, toto nevymyslíš. Doslova v jeden deň im čorneme Virgila van Dijka a v ten istý deň, keď prestúpil, tak im dá rozhodujúci gól v 77. minúte, ktorý je veľmi dôležitý, lebo keď sa pozrieme teraz na La Ligu, tak Barca je prvá a práve sme vyrovnali body. To je neuveriteľné. Ten istý deň, keď prestúpi Virgil z Barcelony do Valencie, tak v ten istý deň proti svojmu starému klubu vyhrá nám zápas a tým pádom ich dorovnáme v La Lige. A máme rovnaký počet bodov, rovnaký rozdiel skóre a ideme bomby. Tak, toto som ešte asi nevidel v kariére. Čo ti šíbe? To nevymyslíš, to je extrém. Skript, to je neuveriteľné. To je akože riadna halus. Wow.
Každopádne Folkier. Ak ho dokážeme predať za nejakých 5 miliónov, to by bolo úplne super a skúsime ísť potom ešte po toho Hatebauera. Skúsim 5 mega, ok, asi nám nedajú veľmi. Dobre, skúsime 4,6, 4,3, dobre. Ja to príjmam, Folkier teda by sa mohol predať a tým pádom pôjdeme hneď, ako sa bude dať po Hatebauera. Teraz nemôžem ísť poňho, lebo máme doslova 0 eur, takže mu nemám čo ponúknuť, ale ak sa predá, tak ideme po nášho voľného Hatebauera, ktorý bude náhodou aj upgrade, bude vyšší rating. Takže dáme túto zostavu na Real Betis a poďme rovno do toho. Vyhrali sme 4-1, nádhera, nádhera. Tým pádom dávame tlak na Barcelonu, máme rovnaký počet s Barcelonou v La Lige, takže poďme. Fakt, ak dokážeme ukončiť túto sériu výhrou La Ligy, tak by to bola fakt topka. To by bolo fakt super. Zaplacená... Jose Gaya, nie. Ja viem, že je to 700 miliónov, ale Jose Gaya nemôže odísť. Ježi, my nemáme peniaze na platy. Ja ho nemôžem predĺžiť, lebo my nemáme peniaze. Dobre. Poď, odiď, Folkier. Gaja. Poď. Predĺženie, boom, Gaja, poď sem. Žiadne predĺženie, neplač. Jeden rok ti predĺžime pekne. Gaja, poď sem. Oh no. Jedno euro. Tak. Euríčko nezobereš. Euríčko nebude stačiť, nedohodneme sa. Oh no, chlapci, jedno euríčko, no to asi stačiť úplne nebude. Ty kokos. Tak to je finito. To je koniec od toho. Gaja prestúpi do Spurs, či kde? GG's. GG's, boys. Snažili sme sa. Počkej, čo? Však ja už som ho predal, nie? Však on už raz odišiel. Jak môže odísť dvakrát? Čo sa deje? Však on už odišiel. Týpek odišiel do dvoch klubov proste. Týpek sa nevedel rozhodnúť, tak išiel do obi dvoch klubov. Prerotoval som zostavu, lebo toto je Copa del Rey. Takže tu si dovolím trošku risknúť to prerotovať. Copa del Rey sme vyhrali tuším minulý rok a vyhrali sme 4-0. Koke hat-trick. Takže postupujeme ďalej v Copa del Rey. Je to tam, ľudia. Jose Gaya odchádza. No nič, ja musím ísť rýchlo po Hatebauera. Gaya odchádza za 70 miliónov necelých. A my musíme zohnať aj ľavého obrancu, aj pravého obrancu. To sme úplne dosrali. Dobre, je tam, okej. Okay. Prvá vec, ideme po Hatebauera a potrebujeme za 60 miliónov cca nejakých zohnať ľavého obrancu. Dobre, skúsim to takto ponúknuť. Je to tam Hatebauer, vítaj v klube. Pravého obrancu máme poriešeného, máme dvoch dobrých pravých obrancov, takže to je v pohode, ale teraz potrebujeme ľavého obrancu. Gaja, hej, jasné, ideme po Gaju. Áno, jasné, Gaju kúpime hneď naspäť. Jasné. Kúp ho spätky? No way, to sa nemôže dať. To nepôjde. Takže, chlapci, pripravil som vám tu jednu takú prevratnú, nečakanú posilu a to je Jose Gaya. Toto nie je možné, kámo, čo to je za blbosť? No way. Není možné, chlapci. Ja to vidím nejako takto. Dobre, my to nejako vybavíme, chlapci, Jose Gaya? Vítaj vo Valencii. A takto, vážené dámy a páni, to robia majstri. Takto to robia majstri. Kámo, proste imagine takého Fabricia Romana, vieš, proste, že ty kokos. Jose Gaya to Spurs, here we go. O pár hodín na to. Jose Gaya, back to Valencia, here we go. No nič, tak vítaj späť. Jaký move sme spravili? Lietadlo ide naspäť, kamo, týpek normálne letel do Londýna a v polovici cesty otočka naspäť do Španielska. To je neuveriteľné toto. Ja si myslím, že sme vybavení na toto prestupové obdobie. Za mňa dobre díly sme robili. Takého hráčika ako Gaju nekúpiš len tak každý deň. Neuveriteľné, čo sme práve spravili. Takže, tuto môžeme vidieť 31.1.2025. Tu máme krásne
Gaju za 69,6 milióna do Spurs a hneď na to za 65,1 milióna cca Gaja späť do Valencie. Tak díky za 4 milióny, Tottenham. Ďakujeme za 4 milióny, myslím si, že môže byť. Dobre, no nič, tak to je koniec januárového prestupového obdobia. Tuto ja už neplánujem žiadneho Ferrana Torresa za ty kokos 150 miliónov, neplánujem ho predávať, už nemáme za hodinu šancu získať náhradu. Takže toto je náš káder na do konca tejto sezóny a ideme na to, hráme proti Liverpoolu, bojujeme o La Ligu, kde sme aktuálne, poďme sa na to pozrieť schválne. V La Lige sme konkrétne na druhej pozícii spolu s Barcelonou, sme vlastne prví ako keby, takže fú, bude to veľmi zaujímavé, táto druhá polovica. Dobre, máme tu 8 finále Copa del Rey, myslím, že teraz nebudeme mať nejak extrémne veľa zápasov, takže kľudne si dovolím dať aj nejakú tú silnejšiu zostavu, dáme Hatebojerovi zahrať a poďme rovno na to, hráme proti Sociedadu vonku, čo není najľahší zápas. Každopádne postupujeme ďalej, Lionel Messi 2 góliky, Rafinha gól, nice, sme vo štvrťfinále. Ako takto to spravíme, dosť unavených hráčov máme, každopádne čaká nás tuším štvrťfinále, ak sa nemýlim, proti Villarealu, ktorý nás porazil vtedy vo La Lige, Jeder tam bol. Snad nás Jeder neroztrieľa znovu a tento raz porazíme ich, ale až po predĺžení Ferran Torres to rozhodol. 2-1, postupujeme do semifinále. Nuž, zaprs proti Sociedadu znovu, tento raz v La Lige doma, poď. Yes, 4-0, Ferran Torres a Rafinha, nádhera. A semifinále budeme hrať proti Espanyolu, to je tuším dvojzápas, nie? Semifinále. Jo, to sa hrá na dva zápasy, takže Espanyol máme v semifinále Copa del Rey, hrateľný super. No nič, musím to dosť prerotovať, robíme to nejako takto proti Espanyolu, prvý zápas semifinále, lebo máme fakt mŕtvý káder. A prvý zápas, remíza 1-1, není to hrôza, budeme hrať potom odvetu doma, tak snaď postupíme do finále. Dobre, to bude naša zostava proti Rayu Vallecano vonku. Poďme na to, potrebujeme ďalšie 3 body v La Lige a to sa nám podarí získať. Zase Ferran a Rafinha sa teraz rozbehli celkom, tu vyjde bomby. No a čaká nás tam Liverpool hneď po tomto zápase, ľudia. Tak poďme na to, no. Getafe doma, budeme musieť aspoň trošku porotovať. Tak to nejako to porobím, poďme na to. Zápas proti Getafe a hneď po tomto zápase hráme proti Liverpool, takže malinká rotácia musí byť. A je to 3-3 remíza a škoda, takže 2 body stratené. Pozriem sa na to, ako sme na tom teraz v La Lige kvôli týmto strateným bodom. Uf, škoda hrozná. Čiže v La Lige to kvôli týmto strateným bodom vyzerá, že sme prví, ale ak Barca vyhrá, tak budeme zase na tom rovnako. Jo, takže neodskočili sme im, bohužiaľ, ak vyhrajú. No nič ľudia, čaká nás asi zápas sezóny, najdôležitejší zatiaľ, a to je Liga majstrov 8 finále proti Liverpool. Hráme doma najprv. No ľudia, mám dať hrať Virgila alebo nie? Virgil? Dobre, no. Tak toto bude naša zostava, najsilnejšie, čo vieme ponúknuť proti Liverpoolu, prvý zápas, poďme na to. No tak prosím, nedostaňte debakel, keď máme vypadnúť z tej Ligy majstrov, tak aspoň hrdo, poďme chlapci. 0-2. To nám nedáva vôbec veľké šance na nejaký comeback, halani. Budeme musieť vonku proti Liverpoolu vyhrať minimálne 2-0 a potom nejak to rozhodnúť. To je asi koniec, chlapci, to je asi koniec podľa mňa Liga majstrov. Liverpool v 8 finále je krutý, no. Toto bude naša zostava proti Sevii, vonku, v lige. A vyhráme tesne 2-1, Ferran Torres v 88. minúte to rozhodol, takže to je super. Fakt, La Liga je asi taká naša najväčšia priorita aktuálne, keďže v Lige majstrov to nevyzerá dobre. A samozrejme, máme tu aj Copa del Rey veľmi dobre rozohratú, takže poďme sa skúsiť kvalifikovať do finále. Na Espanyol dáme našu najsilnejšiu zostavu, z toho dôvodu, lebo... Aj, a dáme tam Benzemu. Je to 1-1, môžeme sa dostať do finále, takže poďme to skúsiť. A sme vo finále Copa del Rey, Dybala v 81. minúte to rozhodol definitívne. Budeme hrať opäť v finále Copa del Rey, minulú sezónu sme vlastne tiež vyhrali Copa del Rey. Budeme hrať pravdepodobne proti Realu Madrid, takže fú, bude to ťažké. Nahodíme tam, keďže La Liga je naša dôležitá plán, je taká priorita, tak tam hodíme to najsilnejšie, čo máme, kým sú hráči oddychnutí. Vyhráme 3-1, pekne. Paráda. Áno, toto je to, čo spravím na zápas proti Villarealu. Trošku som rotoval, snad nás sa nám to nevypomstí, ale chcem mať nejakých hráčov ready na Liverpool. A jo, 1-1, kámo, strátili sme 2 body. No nič, no. Tak proti Liverpoolu odveta, toto je naša zostava. Poďme si pozrieť simuláciu a toto bude možno náš posledný zápas v Lige majstrov. Poďme na to. Čiže my sme bieli. To je bol zázrak, ak by sme to dokázali otočiť. Poďme dopredu. Poďme. Veľká šanca. Tyčka či brvno, či čo to bolo. Dávaj. On to chytil. Čo sme to tam práve nedali. Poďme, rýchlo dopredu. No tak. Bol to offside. Prvý polčas 0-0, lebo proste nevieme premeniať šance. Malo byť 2-1, ale není. Zatiaľ nemením nič a ideme ďalej, ale ty vole, tamto proste, keď sme hento nedali, tak sa obávam, že to už bude koniec. Poď. Rafinha.
Fabian práve zahodí no, dobre chlapci. Ja som robil, čo som mohol, chlapci, ale šance bohužiaľ na ihrisko premieňať nemôžem ísť, takže je mi to ľúto. Ja som robil, čo som mohol pre ten prestup do štvrťfinále, ale vidíte proste, čo tu oni nedávajú. Chore. Neuveriteľné. Absolútne neuveriteľné. Neakceptovateľné. Dobre, ja tam urobím nejaké to striedanie Messi out. Skúsime tam ešte dačo hodiť. Jo, ako to je tak všetko, čo môžem spraviť. Dáme to tam takto. Skúsime ešte nejaké striedanie to osviežiť. A je to gól. Je to gól v 69. minúte. Konečne Fabian Ruiz. Konečne nám to tam padlo, už sme mohli mať aj 3 góly. Reálne. Každopádne potrebujeme stále ešte jeden. Poď. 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 Gól! Karim Benzema! A pome! Ja som vám veril, chalani. Ja som vám veril. Ja som vedel, že vy ste efektívni pred bránou. A ja som vždycky do poslednej sekundy veril, že my to dokážeme ešte vyrovnať. Poďme. Vamos, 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 vamos. Dobre, nechám to tak zatiaľ. Nebudem to kašľať. Pome, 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 pome. Nie, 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 nie. Ty vole, podržal, podržal. Mamarda, náš brankár. Chlapci. Chlapci, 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 chlapci. Nie, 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 v 90. minúte. Dobre, pome, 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 pome. Poď, na krídlo. Dávaj. Rozbehni to tam. No tak, asi mohol prihrať už. No, no, no. Ty kokos, kámo, v 91. minúte toto. Center. Nebude to, ideme do predĺženia. Ideme do predĺženia, ty kokos, kámo. Tak toto sú hroty. Toto sú hroty. Dáme dole Fabiana Ruiza. Hodím tam Kokeho. No nič. To je tak jediné, čo môžem možno skúsiť spraviť ešte. A pomená to, pomená to. Poďte, poďte, poďte. No, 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 no. Je tam! Paulo Dybala v 98. minúte. Otáčame zápas a teraz musíme ho udržať. Ja som hovoril, ja som im vždy veril, kámo. Ja som im vždy veril, ja som vedel, že oni vedia byť efektívni pred bránou. Vamos, pome, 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 pome. Aha, aha, za bránou, teraz pred bránou, za obranou som chcel povedať. O môj bože, poď, center. Z hlavičky to nebude. Počas predĺženia. Nemám fakt moc čo striedať, kámo. Ja tam asi hodím napríklad Freda, alebo Almeidu, dáme tam Almeidu, tak toto spravíme a pomená to. Asi posledné striedanie. Posledný polčas predĺženia, 15 minút nás drží od štvrťfinále Ligy majstrov. Pozor teraz na útok Liverpoolu. Dobre, parádne, parádne, nádherne chalani. O môj bože, nie. Nie, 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 možno posledná šanca. Posledná šanca v zápase. Posledná šanca v zápase. Chalani, nepustite ich, je to tam! Je to tam! Zvládli sme to, otočili sme to v Liverpoole. Kámo, tak to neuveríš. To je za Barcelónu, za ten obrak 2019. A cicho, a cicho. Ja som to vedel, že by to otočíme, ja som im tak veril, kamo, let's go. Je to tam, no nič, back to La Liga. V La Lige už sme traja na rovnakom počte bodov. 10 zápasov dokonca, Barcelona, Real Madrid, aj Valencia. Majú rovnaký počet bodov, kámo, toto je absolútne šialená epizóda, čo sa tu práve deje. Neuveriteľné veci sa nám tu dejú. Absolútne neuveriteľné veci sa nám tu dejú, ale že šialené. Toto bude naša zostava proti Celte Vigo. Potrebujeme vyhrávať. Pome, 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 La Liga. 3-0, vamos. Nádhera, nádhera, to je ono. Proti komu budeme hrať? AC Milano nás čaká, ľudia. AC Milano v štvrťfinále Ligy majstrov nás čaká. Predtým nás ešte čaká Bilbao, kde asi urobím nejakú tú mini rotáciu. Aspoň niečo takéto trošku, malinko. To prerotujem, alebo vieš čo? Ešte posadím Virgila, dám sem Lacrovu. Poďme na to. Bilbao doma. Yes, 3-2 Ferran Torres v 88. minúte. Poďme, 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 kámo. Dávaj, no a ideme na to. AC Milano, chlapci. No nič, takže najsilnejšia zostava, čo môžeme dať. Sú trošku unavení, ale musia to dať takto. A vyzerá, že Giroud asi hrať nebude, ale majú Hanska. Majú Hanska, ľudia. Takže ak udržia čisté konto, tak... Lebo David Hansko. Každopádne, pomená to. Giroud vyzerá, že nebude hrať, takže šanca je. Prvý zápas. V 89. minúte En-Nesyri posiela AC-čko do vedenia a tým pádom budeme musieť robiť zase comeback. Tentoraz polovičný, už iba o jeden gól strácame. No bude to opäť veľmi zaujímavé. No nič, tu musíme prerotovať. Cadiz 14. musíme prerotovať. Toto bude naša zostava proti Cadizu. Musel som prerotovať, snaď dokážeme získať napriek tomu 3 body, lebo ich potrebujeme. Ojajajajajaj, kámo, to je tak, keď sa snažíš balancovať La Ligu, Ligu majstrov aj všetko toto. A tým pádom naša pozícia v La Liga nevyzerá dobre. Že sme tretí, strácame 3 body na Barcelonu a budeme možno strácať 3 body aj na Real Madrid. No nič, na AC-čko odveta musíme dať najsilnejšiu zostavu. A to sa nám aj podarí. Toto je naša najsilnejšia zostava, nahodíme to tam a ideme na to. Dobre, nehrá Hansko.
To je pozitívne, Hansko nehrá. Ty vole, skoro nám dali gólsky kofu. Čo ti šibe. Takže poďme na to. Poďme. Poď. Zase nevedia premieňať šance, bože môj. Vy ste pana. Poď. Poď. Dávaj. Ja ti hovorím, ja robím všetko, čo môžem ako tréner, ale ja za nich tie šance nemôžem premeniť, čak to není normálne. Kámo, už mali byť dva góly. Poďme chalani, poďme. No tak, však mu prihraj. Nekomentujem, čo tu práve vidím. Bože, nie takto. Poďme, nie, dostaňte to von. Nie. Tesne mimo. Nie. Dobre, dobrý zákrok. Našťastie ani oni nevedia premeniať šance. Poďme teraz na krídlo Rafinha. Rafinha rozbehne akciu. Oberú ho. No tak chalani, poďme, iba jeden gól. No nič. Polčas, prehrávame stále 2-1 celkovo. Nemením zatiaľ nič. A pokračujeme ďalej, druhý polčas. Poď. Už sme v 16-ke. Zachytal si teraz zase Majňan. Každopádne pokračujeme v tlaku. Center, hlavička, niekto. Nič. A je zle. A je veľmi zle. AC Milano vyhráva 1-0, tým pádom 3-1 dokopy. A je to asi koniec, chlapci. Tuto pravdepodobne budeme končiť, lebo proste naši nevedia premeniať šance. No nič, rozmýšľam. Dám tam Karima Benzemu. To je naše striedanie, ktoré ešte skúsim spraviť. Rýchlo, potrebujeme rýchlo gol. Rýchlo, chalani, urgentne, poď. Bože, nevedia si obehnúť vôbec obrancu, nič. Pekne. No, Rafinha. No! Ja ti hovorím, ja som urobil všetko, čo som mohol. Ale ja za nich tie šance proste nepremením v simulácii. Ešte no tak rýchlo. Napal to tam. Nič, zblokované. Bohužiaľ, štvrťfinále. Je kolo, v ktorom skončíme v Lige majstrov, čo stále akože je úspech. Stále si myslím, že štvrťfinále na Valenciu. Za 3 sezóny tá prestavba akože absolútna paráda, že sme sa vôbec dostali do Ligy majstrov. Každopádne, štvrťfinále, kde končíme. Zase šance nejaké boli na ten comeback, ale tentoraz sme ich proste vôbec nedokázali využiť už ani v druhom polčase. Takže v semifinále nebudeme účinkovať, každopádne snaha bola. No nič, tak teraz sa musíme sústrediť na Ligu a máme tam Copa del Rey proti Realu Madrid. A v Líge to nevyzerá vôbec dobre. V Líge nám to uteká, chlapci. Vyzerá to možno na sezónu bez trofeje, ty vole. To ty kokos, no tak poďme, musíme aspoň tú Copa del Rey vyhrať. Mali sme to tak dobre rozbehnúť, to je všetko. Dobre, toto bude naša zostava proti Espanyolu doma. Musíme vyhrať, musíme. 2-1, len tak, Ferran Torres. Dobre, poďme, každopádne fakt, tá liga nevyzerá dobre. Veľká rotácia proti Osasune, lebo proste hneď na to je finále. Bojím sa, že stratíme body. A nestratili sme. Dobre, rotovali sme a napriek tomu sme nestratili body. Teraz nás čaká finále Copa del Rey proti Realu Madrid. Dobre teda, poďme na to. Finále Copa del Rey, možno naša posledná šanca na trofej túto sezónu, ale je to proti Realu Madrid. Takže ideme na to. Našťastie majú trošku unavený káder, snad nám to trošku pomôže a poďme na to. Let's go. A každopádne Real Madrid, ty vole, dobrý zákrok nášho bránkara hneď v prvých minútach. Krásne kombinácie, na krídlo Rafinha. A poď, 1-0 Ferran Torres, ktorý je tu od prvej sezóny, ktorého sme privedli ako jednu z prvých posíl. Nás posiela do vedenia proti Realu Madrid. Pozor, je to 1-1. Vinicius Junior bohužiaľ vyrovnáva. Škoda, to bol dosť taký vlastný gól, sme ho tam nechali voľného za obranou. Každopádne, my môžeme dať rovno ďalší gól, ale ty vole, Rafinha nevystrelil. A je zle. Ty vole, Real Madrid nastrelil prvno. Čo ti šibe. No ježiš, ty vole, skoro sme im práve darovali gól. Ježiš, nie, takéto blbosti chalani. Vo finále nemôžeme toto robiť. Pozor, zase veľká šanca pre Real. Veľká šanca pre Real, zase dobrý zákrok nášho bránkera. Mamardašvili, dobre chytá. Tento zápas. 1-1, mali viac šancí. Každopádne držíme sa v zápase, zatiaľ nemením nič. Poďme do druhého polčasu. Pozor na Real Center, dobre. A poďme dopredu. No tak rýchlo, nejaký protiútok, Rafinha veľmi pekne to urobil. Prihrávka na krídlo, je tam. Nechýbalo veľa každopádne. Nebude troch? Real opäť v našej 16-ke, dobre, krásne obraný zákrok. A poďme dopredu, protiútok. Dávaj to na Ferrana. Ferran Torres, poď! No, je to gól! Ferran Torres opäť dáva ďalší gól. 2-1 v 70. minúte. Idem urobiť striedanie. Messi je mŕtvy, Dybala je mŕtvy. Oh no. Dybalu dám na SZ-ko a skúsim tam Benzemu sabnúť. Ani ten ale není úplne ideálne na tom s kondíciou. Trahate Boera. No a moc tam toho nemáme.
No tak chalani, poďme to ubetonovať. Pozor, veľká šanca pre Real Madrid. Dobre, dokázali sme to obrániť. Poďme dopredu. No tak, velikánska šanca rozhodnúť to definitívne. Paulo Dybala v 82. minúte. Myslím si, že budeme majstri Copa del Rey 2 roky po sebe. Minulý rok sme tiež vyhrali Copa del Rey a tento raz vyzerá, že to bude rovnako. Vyzerá, že Real Madrid už nemá čas streliť 2 góly za toľko pár minút. Je to tam, chlapci. Je to tam. Copa del Rey back to back. Tento raz sme mali vo finále Real Madrid, čo je fakt jeden z najťažších, ak nie najťažších super, ktorého sme mohli mať. Každopádne zvládli sme to tak či tak. Ferran Torres a Paulo Dybala to vystrielali. Tým pádom si môžeme pozrieť, ako náš káder oslavuje ďalší titul Copa del Rey. Let's go, kamo. Tak nice. Tak aspoň tú prestavbu neukončíme bez trofeje. Ukončíme ju minimálne výhrou v Copa del Rey. A samozrejme stále bojujeme ešte o La Ligu, kde to ale vyzerá dosť komplikovane. Nice. Ferran Torres beast. Paradička. Kto to zvihne? Kto bol vlastne kapitán v tomto zápase? Neviem, koho som mal nastaveného. Zistíme. Virgil van Dijk, hej? Dobre, no. Tak Virgil, kapitánsku pásku mal Virgil van Dijk v tomto zápase napokon. A Virgil, naša nová posiela z Barcelony, pozdvihne túto trofej na Bernabeu. Na Bernabeu sa to hralo, že? Vyzerá, že sme to v Bernabeu vyhrali proti Realu Madrid. Halus. Takže je to tam, chlapci. Táto sezóna nebude bez trofeje. Takže paradička. No a poďme skúsiť zabojovať teraz all in v La Ligue. Takže ľudia, situácia v lige je taká, že čaká nás 5 zápasov do konca, strácame 1 bod na Real Madrid a 3 body na Barcelonu. Budeme hrať proti Realu Madrid, ale nehráme už bohužiaľ proti Barcelone. Takže budeme dúfať, že Barcelona stráti body, ale to, že či predbehneme Real Madrid, máme vlastne vo svojich rukách. Takže našou úlohou je vyhrať všetko a spoliehať sa na to, že Barcelona stráti nejaké body. No nič, nerotujem nič, proste ideme bomby. Najsilnejšia zostava, Elche doma, musíme vyhrať. A vyhrali sme 2-1. Dybala, Rafinha, Vamos. Poďme sa pozrieť na tabulku. V tabulke Barcelona stratila 2 body. Už strácame iba 1 bod na Barcelonu aj Real Madrid. Kámo, pome. No nič. Najsilnejšia zostava. Nešpekulujeme. Atletico Madrid vonku. Toto sa obávam, že bude náš koniec. Strácame 2 body a tým pádom pravdepodobne La Ligu nevyhráme. Jedine, že by Real Madrid aj Barcelona nejako stratili body, prekvapivo. Barcelona znovu stratila body a náš nasledujúci zápas po Las Palmas, tuším, je proti Realu Madrid. Ešte stále to máme vo vlastných rukách, teoreticky. Dobre, trošku to porutujem, lebo náš nasledujúci zápas je proti Realu Madrid. Las Palmas. Vyhrali sme 3-1. V tabulke to vyzerá takto. Barcelona opäť stratila, Real Madrid stratil body, ak vyhráme tento zápas, môžeme mať titul v La Ligue. Zápas o všetko. Zápas v podstate o všetko. Znovu proti Realu, kamo. Musíme znovu poraziť Real a môžeme im zobrať druhú trofej. Obrali sme ich o Copa del Rey a ak dokážeme vyhrať, tak ich pravdepodobne obereme aj o La Ligu. Dve trofeje môžeme vyhrať priamo voči Realu Madrid. Kamo, tá Barca to kompletne pokazila a teraz je to fakt len medzi nami a Realom v podstate. Let's go. Poďme to skúsiť. Poďme to vyskúšať. Zápas, kde ide o všetko a ideme si ho skúsiť pozrieť live. A uvidíme, ako to bude fungovať. Čiže, ja to rovno skúsim vystriedať. Paulista out, Virgil in, boom. A ideme na to. Let's go. Takže ja budem teraz chvíľku hrať za Paulistu. Na chvíľku budem za Paulistu, ja to vykopnem, hej. Nech to neovplyvnem. Vykopnem to. Sledovať, áno, dobre. No nič, chlapci, tak enjoy the show. No nič, to som zvedavý, kámo. My potrebujeme vyhrať. Nie, pozor na Dioga Jotu. Vinicius Jota. Vinicius junior vo veľkej šanci môže prihrávať. Vinicius! Mám, nie, preč. Gaja to vykopol, preč. Vyhlavičkoval. Neuveriteľné hroty, kámo. Neuveriteľné hroty sa tu dejú. Pozor. Za... Nie, je tu Jota rozbehnutý. Pozor, Vinicius. Pekne kombinujú. Rench. Dioga Jota. Pekne Virgil. Prihrávka dole na Rencha. Jota a je zle. Valverde, ak nie je náhodou v offside, tak je zle, ale nie, dobre, Laport to dokázal vykopnúť. Každopádne znovu veľká šanca, je tu Vinicius junior. Prihrávka dozadu, Bellingham. Našťastie Laport opäť upratal. Laport, Dybala, Fabian Ruiz, Ferran Torres, Ruiz. Pekná prihrávka na Gaju. Jose Gaja, môže centrovať, je tam Dybala. Courtois vychytal nenormálnu šancu. O môj Bože. Toto mal byť gól. Ferran Torres. Prihrávka. Nič. Bože, kámo, toto jak Dybala nedal. Gaja.
už nás to nepustí. Je tu polčas 0-0, Real Madrid mal nejaké šance, ale dovolím si povedať, že najväčšiu šancu v tomto zápase sme mali my, konkrétne Paulo Dybala, a nepremenil ju. To je veľká škoda, to je extrémna škoda. Vidíte aktuálne štatistiky, je to veľmi zaujímavé. Zatiaľ nemením nič, poďme ďalej. Chlapci, poďme, my musíme vyhrať, remíza nám nebude moc platná. Potrebujeme výhru. Ježiši Kriste! Dobre, nie, Vinicius Junior. Nie, chalani, no tak, nerobte, nie, Valverde, nerob mi toto, kámo. Toto nemôžeš mi urobiť. O môj Bože, našťastie minul. Ty vole, kámo, toto sú riadne hroty. Poďme, Ziyech hore na miesto Kamadu. Ferran na Messiho. Tento dá na Ruiza, Kamavinga, Paulo Dybala, na Rafinho, nie, je to na Koreju. Korea. Dobre, to je naša lopta. 64. minúta. Dobre, tak toto je zatiaľ, čo urobíme. Jediné striedanie, Messi out, Benzema in. Poďme na to. Messi už mal dosť nízku kondíciu. Že sme to striedali, vyzerá, že aj Real Madrid striedalo znovu. Tuším, že Asensio išiel hore. Na miesto Jotu išiel Asensio. Poďme, Kamavinga. Vyhráva to na Ferrana Torresa. Ferran Torres. Poď, Ferran Torres. Kamavinga. Benzema. Poď. Karim Benzema. Vyhrávka. Dybala. Vyhrávka. Benzema. Na Benzemu, Karim Benzema opäť vo veľkej šanci! Courtois chytá. Neuveriteľné, čo práve Benzema zahodil. Benzema, je tu Dybala. Paulo Dybala, Ferran Torres. Benzema, nespracoval to dobre. Virgil, nevyhrá hlavičku. Gaia, bež po to, bože, chlapci. Skúsime dať ofenzívne taktiky. Let's go. Ak sa ešte bude striedať, tak tam skúsim hodiť Hateboera, takto, hodíme tam Almeidu, Rafinha má žltú, dáme tam nejakú pace, dáme tam Adama Traoreho. Ak sa ešte bude striedať, tak to urobíme takto. Zmenil som taktiky na ofenzívne, každopádne Vinicius Junior! A je to penálta pre Real Madrid. Vyzerá, že koniec, chlapci. Laporte zamenil penáltu na Vinicius Juniora. Ak Federico Valverde premení, tak končíme, bohužiaľ. La Liga titul, bohužiaľ, nezískame. Snaha bola, chlapci. No jo, tu už maximálne remízu môžeme nejakým zázrakom vybojovať, ale asi ani to sa nepodarí. Ešte rohový kop. Ešte tu máme Fabiana Ruiza, priamo do Courtois sa strela. Takže to bude koniec. Penálta od Aymerica Laporta nám to pokazila. Aymeric Laporte, ktorý tam zamenil penáltu na Vinicius Juniora, je to, čo nás stojí. La Liga titul, Real Madrid vyhráva 1-0. Na rozdiel od toho, ako sme ich porazili v Copa del Rey, tak v La Lige vyzerá, že zvíťazia. Dokonca 2-0, ešte Sebajos pridal v poslednej sekunde gólik. Takže tým pádom myslím, že už La Ligu vlastne nemôžeme vyhrať, keďže vyhrali. Keby to bola remíza, tak ešte nejaká najmenšia šanca tam je, ale myslím, že Real môže oslavovať titul. Poďme sa pozrieť. Barcelona opäť stratila body, bolo to už iba medzi nami a Real Madrid. A vidíme, že v tabulke to vyzerá takto. Posledný zápas, bohužiaľ, Real Madrid získal titul. Laporte to tam pokazil. Keby bola remíza, tak ešte nejaká najmenšia nádej na svete existuje, že by sme to mohli ešte zvládnuť. Každopádne tým pádom v La Lige skončíme asi na druhom mieste, pred Barcelonou, ale za Realom Madrid. Poďme sa pozrieť na finálne umiestnenie. Je to tak, Real Madrid vyhral aj svoj posledný zápas, takže asi ani keby sme remizovali, tak by to pravdepodobne nestačilo. Každopádne, no, proste museli sme ich poraziť, to sa nepodarilo. Porazili sme ich aspoň v tej Copa del Rey, takže ako titul nejaký máme, trofej máme, takže aspoň tam koniec nebol úplne zlý. Bojovali sme o titul do posledných zápasov, ale bohužiaľ to nestačilo. V Lige majstrov sme vypadli v štvrťfinále, čo podľa mňa je akože v pohode, absolútne akceptovateľné, ale jo, škoda, že tá La Liga nevyšla. Fakt, boli sme veľmi blízko, nechybalo veľa. Ale nevyšlo. Keď sa pozrieme ešte na štatistiky, tak vidíme, že Ferran Torres bol najlepší strelec spolu s Joaom Felixom v lige. Celkom zaujímavé. Najviac asistencií vidíme takto. Poďme sa pozrieť na štatistiky hráčov. Čiže takto to končí, ľudia. Tuto to končí. Najlepší strelec bol Ferran Torres, ten bol fakt absolútny beast v tejto sérii. 32 gólov a 12 asistencií. Paulo Dybala 20 gólov plus 10 asistencií. Rafinha 14 plus 8. Messi 8 plus 5. Benzema 8 plus 4. A tak ďalej. Jo? Takže Ferran absolútny beast.
a toto je náš káder. Náš najdrahší hráč je Ferran, potom Kamavinga, Rafinha, Laporte, Brankar, Gaia, Dybala, Ruiz, Virgil, Messi, takže tak. Takže myslím si, že stále proste ako úspešná prestavba Valencie, lebo ako nečakal som, že by sme dokázali vyhrať La Ligu alebo dačo, alebo že sa vôbec dostať do Ligy majstrov. Každopádne myslím si, že mohli sme mať ešte viac, no mohli sme urvať tú La Ligu. Škoda, škoda. Ale Copa del Rey sme vyhrali, trofeje sme vyhrali, takže to je super, to je paradička a dostali sme ich úplne ďaleko zo sostupovej zóny do prvých priečok a do boju o La Ligy. Takže za mňa v pohode. Za mňa úspešná prestavba. Myslím si, že to vôbec zle nebolo. Čiže to bude všetko k našej prestavbe za Valenciu. Dajte mi kľudne vedieť nejaké návrhy na kluby, ktoré by ste chceli vidieť na budúce. Možno potom sa objaví nejaké hlasovanie na komunite. Možno vyskúšam potom na budúce robiť tú prestavbu trošku iným formátom, možno trošku kratším formátom, aby sme stihli viac klubov. Každopádne vravím, píšte do komentárov, aký klub by podľa vás potreboval nejakú tú prestavbu, čo by mohlo byť zaujímavé a možno práve ten potom bude v nejakom hlasovaní a vy niečo potom pravdepodobne odhlasujete. Čiže to bude všetko. Ak sa ti táto prestavba páčila a chceš viac, určite sem šupni like, daj sem odber a zapni skvace, aby si o to neprišiel. A chod si určite pozrieť aj toto videjko, ktoré ti odporúča YouTube. Ja sa s mnou ľúčim a čau bez ľudia.